Volám sa Lucia Harmociová a som zakladateľkou spoločnosti Zamio. Celý môj život sa nesie v znamení ovocinárstva. Už od detstva som mala blízko k prírode, stromom a plodom, ktoré z nich vyrastali. Môj otec bol riaditeľom záhradkárskych služieb a neskôr stal pri zrode spoločnosti Zagro Michalovce. Práve on ma priviedol k láske k ovociu a ukázal mi, že práca na poli nie je iba povolaním, ale životným poslaním. Aj preto som sa rozhodla pre štúdium na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre, odbor fytotechnika so špecializáciou na genetiku a šľachtenie rastlín. Po skončení školy v roku 1998 som sa vrátila domov, na východné Slovensko, s túžbou pokračovať v tom, čo sme začali. Spolu s otcom sme založili prvé ovocné sady v ekologickom poľnohospodárstve. Na prelome tisícročia sa objavila nová výzva. Pestovanie arónie čiernoplodej. Spočiatku sme začínali s malou výmerou 3 hektárov, no vízia bola oveľa väčšia. Z malej plantáže sa postupne stal najväčší ekologický sad arónie na Slovensku, ktorý dnes presahuje 63 hektárov. K arónii pribudli rybezle, bazačievna a neskôr aj ďalšie ovocie so zdravotnými benefitmi. Dlhé roky sme aróniu predávali ako surovinu, no čoskoro som pochopila, že jej skutočný potenciál je vo vlastnom spracovaní. Arónia je totiž super ovocie, plné antioxidantov, ktoré posilňujú imunitu, chránia pred civilizačnými chorobami, pomáhajú pri cukrovke, ochoreniach srdca či dokonca onkologických diagnózach. V roku 2018 sme spustili prvé lisovanie našich bioštiev. Prvotne to bol môj osobný projekt, srdcovka, ktorú som chcela skúsiť v menšom. No záujem ľudí rástol. Počas covidového obdobia sme cez online priestor začali šíriť osvetu o sile arónie a značka Zamio sa dostala do povedomia ľudí po celom Slovensku. O rok neskôr, v roku 2019, som získala ocenenie Začínajúci potravinár od Potravinárskej komory Slovenska. Bol to pre mňa nielen úspech, ale aj výzva, aby som Zamio posunula ešte ďalej. Dnes patríme medzi najväčších pestovateľov a spracovateľov bioarónie na Slovensku. Rovnako spracovávame aj iné ovocie a zeleninu so zdravotnými benefitmi, napríklad lesné čučoriedky, morušu, višne, černice, maliny, rakitník, cviklu či brusnice. Vyrábame 100% šťavy lisované za studená, sirupy, džemy, čaje, sušené plody a liofilizované produkty. Postupne rozširujeme sortiment o ďalšie zdravé ovocie a zeleninu. Vyrábame z nich špeciálne kombinácie. Nezostávame však iba pri výrobe. Našou úlohou je aj osveta a vzdelávanie. Spolupracujeme s Lekárskou fakultou v Martine, Slovenskou poľnohospodárskou univerzitou v Nitre na výskumoch, ktoré potvrdzujú výnimočné účinky drobného ovocia na ľudské zdravie od podpory imunity až po využitie pri onkologických ochoreniach. Zamio je pre mňa viac než firma. Je to pre mňa životný príbeh o vízii, tradícii, o sile prírody. Prežili sme aj ťažké obdobia, sucha, energetickú krízu, aj kolísavý záujem trhu. No práve tie nás posunuli vpred. Vďaka ním sme investovali do inovácií, moderných technológií, zavlažovania a zelenej energie. Verím, že budúcnosť poľnohospodárstva je v kvalitných, zdravých a lokálnych produktoch. A verím, že práve arónia a ďalšie plody našich sadov budú aj naďalej prinášať zdravie ľuďom doma i v zahraničí. Zároveň je to aj pre mňa potvrdenie, že aj ženy v poľnohospodárstve a potravinárstve dokážu priniesť a realizovať zaujímavé nápady. Aj keď nás žien v tejto oblasti nie je veľa, máme v sebe silu, odvahu a vytrvalosť, aby sme v tomto prostredí uspeli. Len sa netreba báť ísť za svojimi víziami. Naša práca a naše nápady sú rovnako dôležité. Poľnohospodárstvo a potravinárstvo potrebujú ženskú energiu, kreativitu a pohľad. Ak veríme vo svoju cestu, dokážeme dosiahnuť vynikajúce výsledky.